a tam ti dám počuť svoje slova. A tak som zišiel do domu hrnčiarovho a hľa práve robil prácu na kruhoch. A nádoba, ktorú robil z hliny, zahubila sa v ruke hrnčiarovej. Vtedy začal novú a spravil z nej inú nádobu, ako sa priamo ľúbila hrnčiarovi spraviť. A stalo sa slovo Hospodinovo ku mne povediac, či by som vám nemohol urobiť, ako urobil tento hrnčiar v dome Izraelov, hovorí Hospodin. Hľa, ako je hlina v ruke hrnčiara, tak ste aj vy v mojej ruke, dome Izraelov. Keď kedy hovorím o niektorom národe, alebo o niektorom kráľovstve, že ho idem vyplieniť, rozboriť a zahubiť. A jestli sa ten národ odvráti od svojej zlosti, proti ktorému som to hovoril, budem ľutovať zlého, ktoré som mu myslel učiniť. A zase kedy hovorím o niektorom národe, alebo o niektorom kráľovstve, že ho idem vybudovať a vysadiť, a jestli bude robiť to, čo je zlé v mojich očiach, nepočúvajúc na môj hlas, budem ľutovať dobrého, o ktorom som povedal, že mu ho učiním. Teda, ak človek prežíva určité obdobie frustrácie, ak prežíva obdobie, kde nie je rozchojňovaný, ale tak cíti, ako keby bolo z neho kráľané, ako keby išiel do mínusu. Viete, to nie je to, že Boh nie je verný. Tu musí človek sa zastaviť na svojej ceste. A to je veľmi dobré, keď sa ešte včas vie človek zastaviť. A vie sa pýtať Boha. Nie to, že prečo, Pane, ale Pane, kto si? Viete, najnevhodnejšia otázka pred Bohom je, keď sa pýtam Boha, prečo. Keď Pán zastavil Saula, tak Saul padol na tú zem, ktorý sa neskôr stal Pavlom, a tento Saul dal dve otázky. Tá prvá otázka bola, kto si, Pane? A tá druhá otázka bola, Pane, čo chceš, aby som činil? A vtedy, keď tieto dve otázky zazneli, Pán Ježiš jasne mu odpovedal. Pán Ježiš sa mu jasne predstavil. Nie nejako mlisko, nie nejako tak, viete, tak zašifrovanie, ale otvorene. Ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. A vtedy, keď sa pýta Saul, a čo mám robiť? Čo je to, čo chceš, aby som činil? Tak vtedy mu Pán Ježiš zdieľa, že čo má činiť. Viete, ak sa jeden kresťan pýta Pána prečo, tak je v zbure. Nerozumie tomu, čo sa s ním deje, a to nie je Božia vôľa, aby človek bol len trápený, ale človek sa musí pýtať na to, kto je ten jeho Pán. Kto je ten, kto s ním jedná. Kto je ten, kto k nemu hovorí. A potom pochopí aj to, prečo sa to deje. Nebojte sa, aj Saul pochopil to, že prečo sa tie veci s ním dejú, ale nie hneď. Až keď sa mu otvorili oči. A nielen fyzický zrak, ale aj ten duchovný zrak, keď sa mu otvoril. Teda Pán Boh má tie najlepšie úmysly s nami. On je tak, ako ten hrnčiar, ktorý zoberie tú hlinu do svojich rúk a má svoju predstavu. Myslíte si, že je to dôležité, aby tá hlina vedela, že čo chce ten hrnčiar robiť? Absolútne. Jedného času som bol pracovníkom v keramike Ľubietová. Bol som tam ako vedúci údržby a zabezpečoval som túto keramiku, kde vyrábali džbány, všelijaké tieto hrnčiarske nádoby. A veľmi ma zaujala tá práca. Niektoré veci sa robili klasicky, niektoré sa robili strojové odlievanie bolo. Ale ten klasický hrnčiar, keď pracoval na kruhu, tak Pán ma poslal k nemu, aby som sa díval na to, ako tento hrnčiar pracuje.
Veľmi ma zaujalo to, že on nezdieľal s nikým teraz, že čo on chce robiť. On mal jednu myšlienku a zobral kus hliny, oddelil ju od tej ostatnej, zobral ju do hrsti a díval sa na ňu. Potom ju prelomil na 2-3 miestach, vybral odtiaľ nejaké skalky, vybral odtiaľ nejaké kamienky, potom znovu ju otvoril na inom mieste, tam zase videl také nesúdržné, piesočnaté časti, tie vyštipol, položil na to isté miesto, kde položil tie skalky. A potom znovu to zlepil spolu a otvoril to zase inde a takto povyberal z neho tú hrubú nečistotu. Potom, keď som to videl, tak Duch Svätý hovoril k môjmu srdcu, že keď Boh bere náš život do svojich rúk, on sa díva na naše srdce. Viete, čo bol pre mňa najväčší objav v mojom živote? Že nech čokoľvek sa dialo v mojom živote, či som mal úspech, či som mal pád, či som mal radosť, či som mal smútok, či som mal prospech, alebo či som mal škodu, Boh sa vždy díval do mojho srdca. To bol najväčší objav mojho života, že stále som vedel, že teraz sa díva do môjho srdca môj Pán. Viete, ja vám odozdávam to, čo som to najhlbšie prežil. Viete, niektorí ľudia sa dostanú, keď sa s nimi niečo deje, dostanú sa do zmätku a chaos a kde Pán Boh im ani na rozum nepríde. Ale nech sa čokoľvek dialo. Či keď by vykradli motor z auta, alebo keď, ja neviem, o čo som prišiel, alebo aj keď som mal úspech a keď som mal proste požehnanie v mojom živote, tak sa díval rovno do mojho srdca. Ja som dovnímal, že Pán sa díva. Ako teraz Alexander reaguje?